A prečo je dôležité čítať? No, to je taká otázka možno, ktorá, ak ju položíte knihovničke, spisovateľke a autorke kníh, tak vám povie, že ako keby ste sa spýtali, že prečo musíme jesť a dýchať. Ja si myslím, že to čítanie je veľmi podstatná vec, ktorá je aj veľmi dôležitá. A nielen z takých dôvodov, ja som tu dneska mala detičky a sme sa bavili o knižničnom desatore, ako sa treba správať knižnici a posledný 10. bod je, stále hovorím, najdôležitejší a znie asi takto, že musím čítať každý deň, aby som bol múdry a mal veľké sny. A potom sa rozprávame o tých snoch a hovoríme o tom, že keď človek číta, tak sa mu rozšíri obzor, ako deti povedali, bude múdry a bude snívať o tom, že aby sa mu splnilo to, čo povedali dneska malé detičky štvoročné, letieť do kozmu. Myslím si, že čítanie je aj v dnešnej uponáhľanej dobe veľmi dôležité, lebo pre mňa osobne je akousi formou meditácie. Vôbec sa neviem nejak spomaliť, skúšala som si sadnúť do kresla a dýchať zhlboka, ale pri tej knižke jednoducho úplne vypnem. Moja myseľ sa dostane do takej inej roviny a je to aj vedecky dokázané, že okrem tohto stíšenia a upokojenia nám čítanie dáva aj samozrejme iné benefity. Stále hovorím, že som taký vášnivý všehožrút, čiže knihožrút všehožrút. To znamená, že ja potrebujem knihy striedať a naozaj čítam naprieč celým spektrom a to z dvoch dôvodov. Jednak z toho, že pracujem v knižnici a mám na starosti aj nákup kníh, čiže sledujem všetky novinky a snažím sa stále prečítať, vidím medzi čitateľmi, čo letí, na čo sa čaká aj 2-3 mesiace na čakačke, tak vždy si prečítam aj to. Čiže nedávno som dočítala nejaké severské detektívky. Máme tu 7-dielnú sériu o 7 sestrách, tak to som teda prečítala, že prečo toľko to čítajú. A musím povedať, že to bolo výborné. Potom teraz čítam slovenských autorov, mám na nočnom stolíku Silviu Bystričanovú napríklad. A čo sa týka mojich srdcoviek, ja mám obrovskú knižnicu, možno dokopy za celý život aj nejakých 9 000, 8 000 kníh, mám ich na rôznych miestach. A už som si prestala knižky kupovať, pretože ich nemám kam dávať a tým, že robím knižnici, tak si stále môžem požičať. Ale určite si vždy kúpim nového Stephena Kinga, novú Joy Fieldingovú a nového Johna Irvinga. Nedávno som mala narodeniny, narodila som sa v marci, tak asi ma to predurčilo k tej láske ku knihám. A John Irving mal 2. marca, deň predo mnou, narodeniny a napísal poslednú knižku The Last Ski Lift. Teraz ja som si kúpila v češtine. A už má 82 rokov a vraj už viac nenapíše. A milujem jeho knihy, hoci majú 900 strán, alebo možno práve preto, lebo sa zaľúbim do tých hlavných hrdinov a chcem s nimi ďalej prežívať všetky veci. Ale okrem iného mám naozaj prečítanú celú klasiku, americkú, ruskú, taliansku literatúru. Snažím sa vždy prečítať aj z krajiny, do ktorej mierime. Takže teraz si nanovo čítam Harukiho Murakamiho, pretože ideme s deťmi do Japonska, španielských autorov. Naozaj striedam žánre a veľmi rada čítam aj detskú literatúru, keďže aj píšem pre deti a myslím si, že je umenie napísať dobrú detskú knižku. Asi takou mojou srdcovkou je Astrid Lindgrenová, ktorá okrem Pipy napísala úžasné knižky, napríklad Bratia Lvie srdce, alebo Tuve Jansson, fínska spisovateľka, ktorá napísala knihy o mumintrolovcoch. Tých si niekedy prečítam, priznám sa, aj sama. Prečítala som ich dokopy možno asi 60 krát, pretože v detstve každé prázdniny a potom všetkým mojim 4 deťom každé leto. A teraz si občas prečítam aj ja sama. Ja som aj spisovateľka, ja stále hovorím, že každý spisovateľ musel začínať ako vášnivý čitateľ a neverím spisovateľom, ktorí nečítajú knižky. A to písanie, no stále sa číta, tak kým sa číta, podľa mňa sa stále bude písať. A každý človek, ktorý si prečíta tú nejakú knižku, ktorá ho rozosmeje, rozplače alebo sa mu zabudne do srdca, podľa mňa túži niečo takéto ukázať. Aspoň u mňa to tak bolo. A píšem stále. Momentálne pracujem na 16. knižke a áno, dnes je to taká zvláštna doba,
pretože máme tú umelú inteligenciu a sama som sa minule prekvapila, kamarát mi hovorí, že píšem knižku, či sa na to pozriem. A že kedy si začal, že pred 2 týždňami mám už nejakých 150 strán, a že jak to? No, umelá inteligencia. Takže neviem, či niekedy dokáže nahradiť tá umelá inteligencia skutočnú emóciu, skutočný pocit a príbeh, ktorý ten spisovateľ vie dať zo svojho vnútra. Netuším, to uvidíme možno o pár rokov, ale ja robím všetko preto, aby som podporovala napríklad deti, ktoré píšu. Aj u nás v knižnici vediem spisovateľský krúžok, a robím zadarmo spisovateľský tábor a vidím, že tie deti chcú písať a vedia písať, takže by som chcela všetky deti povzbudiť. Určite píšte. Ja som svoje prvé poviedky posielala na základnej škole do literárneho kežmarku a vlastne aj v tejto krásnej akcii Vráťme knihy do škôl existuje spisovateľská sekcia, takže vás vyzývam, určite sa prihláste, napíšte niečo, lebo možno o takých 20 rokov, ako ja teraz, sa obzriete a budete sa tešiť, že sú za vami krásne knižky, ktoré po vás zostanú. Ja osobne si myslím, že čítanie je niečo, čo sprevádzalo možno históriu celého ľudského rodu. Voľakedy tie príbehy si ľudia rozprávali, pretože ešte nepoznali písmo, ale odovzdávali si prostredníctvom tých príbehov to najdôležitejšie, čo človek má, alebo čo by chcel, aby sme si odovzdali. Ja mám 4 deti a 20 rokov som im čítala každý večer, hoci už si čítali aj sami, ale ja som práve prostredníctvom tej knihy mohla im odovzdať to, čo som považovala za najdôležitejšie. Oni, ja neviem, čítala som im Chalúbku z Frička Toma. A keď si prečítate ten príbeh, je to ako keď sa obujete do topánok iného človeka, viete precítiť jeho problémy, jeho správanie, jeho svet. Je to úplne iné, ako keď poviete urob to alebo urob hento. Preto si aj myslím, že je veľmi dôležité čítať deťom. A tak ako verím, že knihy robia človeka lepším, som presvedčená, že z dobrých detí vyrastú dobrí ľudia. A ľudia, ktorí čítajú, verím, že nevedia byť zlí a zákerní.